4 influencerkám a toto mi odpísal. Ale ne. 4 influencerky, ktorým napíšeme. Prvá je samozrejme naša milovaná Nudlička. Máme tu aj Nudličku a ja idem hneď aj napísať. Čus. Čo som jej napísal, iba Čus. som jej mohol niečo pekné, chápeš? Ja som úplne z toho vykoľajený, ja som mohol, kámo, úplne šarmantne zaujať, ale proste, kámo, ne, ja som tam dal, že... Čus. A ona na to, že... Ja na to, že... Tak som jej napísal túto message a ona si ma na to blokla. Teraz ďalšia influencerka, ktorá teraz bude nasledovať v chatovaní, je Natálka. Dobre, ona je troška viac youtuberka. Jediná youtuberka, ktorá má dobré videá, že sorry babi, sorry Bright, sorry ostatné, ale Natálka forever. No tak som jej napísal, že čus a ona na to, že hej, ja mám strašne veľa práce a nemám sa časť s takýmito hlupákmi baviť. A som jej na to, že ja som ten najdokonalejší muž sveta. Ja som ten A na to mi odpísala, že... A to som jej odpísal toto. A potom prestal odpisovať, tak som počkal na následujúci deň. Takže teraz si povieme, čo sme stihli doteraz. Písali sme si s Nudličkou a tá si nás zablokovala, ale teraz si píšeme s Natálkou, ktorá mi napísala v minulej správe yo, a ja som jej odpísal so lepkou. No a teraz mi napísala úplne normálnu vec. Čo? Týmto slovom ma 100% zaskočila. Som nevedel, čo mám povedať. Akože čo? Ten najlepší. Je tá najlepšia vec, čo mohla povedať. Chápete? Kámo, úplne som na ňu hrdý. Natálka, mua. A teraz mi napísala, že a ty, nechceš sa stretnúť? Kámo, ja som skoro dostala infarkt, jak sa môžem s ňou stretnúť, keď ja som Slovák. Kámo, on je niekde pri maďarských hraniciach, ona je niekde úplne mimo, kámo, úplne niekde v Česku, kámo. V najväčšom Západákove, v Brne, alebo v Prahe, neviem, kámo, proste... Kámo. To bolo úplne, že... Jak, kámo, čo ti... Takto končia neslavne youtuberi ako Natálka, takže tak. A ja som jej napísal, že môžeme, kámo, jak, ja som to hovoril, že som proste niekde mimo, chápeš? Ja som si hovoril sám, kámo, pre seba do videa, ale nie, kámo, ja poviem, že jasné, kámo, jasné. Toto je hrozné, kámo, Kámo. Prečo som to urobil? Ja fakt neviem, kámo. Toto je storytelling, toto nie je... To je storytime, alebo čo, kámo, lebo ja tam reálne neukazujem žiadne komentáre, ale mne sa nechce. Či komentáre, ježiš. Chat neukazujem, chápeš, kámo, ale proste... Ja fakt neviem. Ja som úplne som zničený z nej. Chápete? To je hrozné. Toto je fakt hrozné. Ja nemôžem. Ja fakt nemôžem. Že toto dokážem ja a... Kámo, tá malá. Tak mi napísala kedy. Kámo, kedy. Víš čo? No, a tak to skončilo, ako to skončilo. Tipnite si, fakt si tipnite. Ja proste... Musel som si ho zablokovať. No. Asi tak. Takže Natálku máme vybavenú.
konečne kámo, lebo ja som z nej už šalel. Fakt šalel. A ďalšia na rade je samozrejme Daba. Alebo Dab-B-B-A-P-P-P. Neviem presne. Ale je to influencerka, ktorá má asi 12 000 followerov. A je celkom. Takže ideme jej napísať. That's it. Keďže je z Ruska, tak som jej nemohol napísať po slovensky alebo po česky. Takže som jej napísal po anglicky. Napísal som jej hi there a ona neodpisovala. Predstavte, čo som robil, kámo, lebo reálne deň ja som čakal dnom i nocou, dokým budem môcť strihať, aby mi odpísala niečo, aby som to mohol vám povedať. Ale kámo, nič. Takže som jej napísal, že či žije, samozrejme po anglicky. A ona povedala, že nie. Čo som si musel pomyslieť? Že to je totálna špína. Kámo, to je horšie než Wednesday. Aj keď ja mám reálne fanko popku Wednesday. Dobre, no a nemám slovo, chápeš? To je Rusko, no? Čo ti poviem? Rusko. No, takže som rozmýšľal, čo ďalej napíšem a napísal som jej, že OK, that's cool. Ja neviem. Ona povedala, že no, that's not cool. Kámo, veď si povedala sama, že nežiješ, kámo, aj keď žiješ, veď mi píšeš, ty. Kámo, a ja fakt neviem, čo robí, kámo, tak som s ňou asi skončil, ja fakt neviem, čo by som jej napísal. Tak som jej napísal, že that's cool. Som jej to 3-krát napísal a ona mi po 3 dňoch odpísala, že yeah, that's cool. Kámo, veď si hovorila pred 3 dňami, kámo, že to nie je cool a teraz mi to hovoríš opačný, úplne niečo iné, kámo. To ti fakt, ja fakt neviem, kámo. Je fakt preplo, ja neviem, kámo. Som povedal, vykoľajený z nej, chápete, kámo, to sa nemôže. To sa nemôže robiť, kámo. No tak som si ho zablokoval. A tak skončila Daba. Tak skončila 12 000 influencerka. Tým, že som ju disovala. Ďalšiu a poslednú tu máme Pavúka. Chápeš, kámo, úplne normálne na stene Pavúka, ale nie. Je to influencerka, ktorá je troška väčšia, hej. Možno ste ju videli na Instagrame. Neviem vám teraz presne povedať, koľko má sledovateľov, ale bude to zaujímavé, takže ideme na to. Z zahraničia, takže som jej napísal po anglicky Hi, you are so pretty. Ja neviem, čo som jej mal napísať, tak som jej napísal toto, lebo je celkom pekná, ale neviem, koľko má make-upu, vyzerá, ale fakt jak pavúk, čo ti dáva. Takže asi tak. Neodpisuje mi. To je strašné, prečo mi pavúk, práve pavučica neodpisuje. Som ju zdisoval na začiatku, že by? Tak to bude asi všetko, takže dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus!